Základným cieľom je vybudovať u každého klienta, teda aj u Juraja, samostatnosť. Teda posunúť mu nejaké vedomosti, aby vedel potom s tým jedálničkom narábať sám a aby si vedel tú najhodnejšiu voľbu zvoliť v každej situácii. Keby sme mali vypichnúť jednu oblasť v tom stravovacom pláne, tak sú hlavne pretréningové a potréningové jedlá, respektíve hydratácia a doplňanie elektrolitov a cukrov. Hlavne aj pred, aj počas, aj po záťaži. Tam sú také najväčšie deficity, ktoré vedia veľmi významne ovplyvniť športový výkon. Vykonávali sme teda testy na platniach, izometrických alebo dynamometrických platniach, ktoré odmerávajú vlastne výšku výskoku, silu výskoku, deceleračný silový gradient a celkovo si vieme tam pozrieť aj nejakú asymetriu ľavá voči pravej dolnej končatine. V rámci testovania na týchto dynamometroch malých si všímame najmä tiež asymetriu pravá ľavá dolná končatina a taktiež medzi antagonistami, teda dajme tomu adduktory voči abduktorom. Máme tam určité pomery, ktoré by sme chceli udržať, alebo ktoré sú také, povedzme, optimálne. Taktiež tam sa venujem meraniu svalových skupín, ktoré sú najčastejšie zranené v danom športe. Pri futbale sú to najčastejšie práve priťahovače, flexory a hamstringy. Cieľom pre nás je najmä zníženie rizika zranenia, zníženie nejakého výskytu toho rizika zranenia. A práve preto sa venujeme tej úrovni tej izometrickej sily. Je preukázané, že naozaj tá nižšia relatívna sila v rámci izometrickej sily tej úrovne môže byť nejakým modifikovateľným faktorom pre zvýšené riziko zranenia. Takže našim cieľom je znížiť ten rozdiel alebo dosiahnuť nejaké tie optimálne parametre. Juraj bol u nás v podstate, dá sa povedať, prvýkrát. Veľmi ťažké je s takýmto športovcom tvoriť ako keby tréningovú jednotku, pretože jednak má už nejaké skúsenosti vo všeobecnosti so športovým tréningom, ale ja hovorím, že vždycky sa dá na niečom pracovať, keď už nie na výkonových parametroch, tak minimálne na tej kvalite. A práve tej kvalite by som povedal, sme sa venovali. Boli to rôzne detaily, pohybe, ktoré vedia podporiť ten špecifický športový výkon, hlavne teda z toho pohybového hľadiska, z toho bežeckého hľadiska. Z bežeckého hľadiska, pretože samozrejme však beh je majoritný pohyb v tom futbale, takže hovorím, ako bolo to o detailoch. Málinko možno sme sa dotkli nejakého rozvoja, alebo možno skôr udržania rýchlostno-silových parametrov, plus sme tam zaradili nejaké krátke cvičenia na tú spomínanú prevenciu zranení. Keby som zobral konkrétne, že sa pozriem na tú tréningovú jednotku, tú, ktorú sme robili s Jurajom, na možnosti, ktoré tej tréningovej jednotky sú použiteľné na bežných ľudí, tak samozrejme je to, povedzme, keď začnem tou skladbou tréningovej jednotky, že tá tréningová jednotka sa skladá jednoducho z nejakých častí. Z takých istých častí môže mať poskladanú aj tréningovú jednotku pre bežného človeka, ale v zásade ja hovorím, že my z toho profesionálneho tréningu vieme do tréningu bežných ľudí, dá sa povedať, implementovať úplne všetko, akorát v rozdielnom objeme, v rozdielnej intenzite, s rozdielnym intervalom odpočinku, ale tá obsahová štruktúra môže byť veľmi podobná. Nejaké regresie tam môžu byť, to znamená zjednodušené verzie určitých cvičení. Samozrejme, keď človek pracuje konzistentne, dlhodobo, vieme sa kľudne dostať aj na typ tréningu, ktorý veľmi blízko je a podobá sa tomu tréningu toho profesionálneho športovca. Mal som kontakt s vašim jedným kolegom, ktorý mi o tom dosť veľa rozprával, že je tu tím odborníkov, či už na tréning, na fyzioterapiu, regeneráciu a takéto veci, čo sa týka toho športu. A ja ako športovec to všetko potrebujem, takže vždy som sa snažil vyhľadávať tých najlepších, alebo v podstate spolupracovať s tými najlepšími. Takže preto som sa aj rozhodol skúsiť váš Elix a verím, že mi to ešte pomôže aj keď už v tom pokročilom veku, ktorý mám, sa zlepšiť ešte stále sa dá, verím tomu a že mi to pomôže.